Ahojte priatelia, vítajte pri dnešnom videu. Je nedeľa ráno a dneska tu máme novú Dacia Duster vo výbave Expression benzín LPG. Tak poďme na to, dáme si zimný štart, aby ste videli, ako to je a za koľko sa pri zimnom štarte prepne na LPG. Autičko je zamknuté, máme tu kľúč, klasický kľúč, čo pri dnešných autách veľmi oceňujem. Tak odomýkame Duster. No a mal by vás takto pekne privítať pri každom otvorení. Super. Tak priatelia, ideme na zimný štart. Kľúč, klasické štartovanie. Takto. Štartujeme bez spojky. Poďme na to. No a uvidíme za aký dlhý čas sa nám to prepne na LPG, lebo štartujete vždycky na benzín a keď sa motor trošku nahreje, no a už sa to preplo na LPG. Svieti nám tam LPG, takže trvalo to fakt pár sekúnd a už idete na LPG. Tak priatelia, vítajte na palube novej Dacii Duster vo výbave Expression benzín LPG. Mám z nej obrovskú radosť, že si ju môžem vyskúšať. Mám rád pohon na LPG. Tak, ideme sa trošku povoziť. Autičko odbrzdíme. Vypneme ešte start-stop systém, nastavenia perso, dvojité stlačenie. Perso vám vypne asistentov, ktorí ste si navolili v nastaveniach. Asistent jazdy. Máme aktivované perso. Tu si nakonfigurujete, čo chcete presne vypnúť a dvojitým stlačením sa vám to vypne. Máte kľud, výborné riešenie. Fakt, za toto veľmi chválim Daciu, že mám pokoj od z prostých asistentov, ktorí vás v kuse otravujú, v kuse vám tu blíka, pípa niečo. Síce 50 mám tu blíka, alebo aká je tá maximálna rýchlosť, ale nehučí vám to. Je okolo toho mikrofón vypnutý, takže super. Spojka, jednotka. Spojka je krásne mäkká. Autičko je ešte nové. V podstate surové auto, surový motor, všetko si sadá, ale spojka je výborná, len musíte sa s ňou naučiť žiť. Nemá rada málo otáčok. No a teraz ideme takto pomaličky z parkoviska. 13-12 km za hodinu. Pôjdeme takto tu ešte na sídlisko, aby sme si ukázali, ako sa manevruje z Duster v bytových uličkách, lebo nemôžem povedať, že Duster je malá. A ja som pošiel zle, priatelia, musím sa otočiť, lebo tu máme za terasy, tak sa musím otočiť. Tak si vyskúšam rovno aj parkovanie, aby som sa otočil. Kamera, no celkom môže byť, ale mohlo to byť aj lepšie. Ale parkovanie úplne bez problémov. Tak, ideme teraz dopredu. Máme tu malé chlapča, ktorému sa asi páči
Dacia Duster, nemôže od nej otrhnúť oči. Malý fanušik. Dobre, tak pôjdeme z druhej strany. Tak, LPGčko ide priamo do otáčok. Takže tá 36 už môžem radiť. A stále mi to v podstate spadne na 2000 otáčok, čo je výborné, lebo pri LPGčku máte krúťací moment 170 Nm od 2000 otáčok. Pre benzín 160 Nm a od 2200 otáčok. Takže sme tu, že ako sa tu manevruje. No a Duster vôbec nie je malý, je to poriadny kus auta, musím povedať, aj keď to tak nevyzerá. No a strašne sa mi páči výhľad z auta dopredu na túto muscle car kapotu. To fakt super, vyzerá to výborne. Jak nejaký americký Chevrolet alebo americký Mustang, priatelia. No, ideme tu takto do uličiek, lebo je tu celkom plno. Nedeľu ráno samozrejme. Že ako sa tu Duster cíti. Alebo sa nemusíte toho bať. Vysoký podvozok, kde obrúvniky skoro vôbec nie je cítiť. Takto sa tu otočím. Môžete vidieť, že je to úplne v pohode. No a tá kapota, to je zabité. No. Takto medzi dvoma autami sa dokážem otočiť. Vidíte, úplne v pohode. Dacia Duster to dáva kompaktné rozmery, predsa len je to kompaktné SUV. Nie nejaký obor, ale hovorím, aj tak je to poriadny kus auta. Si môžete prípadne ešte vypnúť tieto zvuky, lebo sú také dosť otravné. Ak by sme tu mali ešte viac senzorov, tak ešte viac nám to hučí z každej strany. No, máme tu zadné parkovacie senzory. Tak. Idem ešte takto vonku. Vidíte, že tie auta sú poparkované jak sa dá, lebo s parkovaním je tu dosť veľký problém. Bolo tu tých aut ešte viac. Takže... Ale je to dobré, je to výborné, pekné, kompaktné rozmery. Duster to krásne dáva. Takže priatelia, ideme už preč z tejto betonovej džunglie s Daciou Duster. Ideme sa pozrieť trošku mimo ciest, lebo predsa len výška podvozku pre predokolku 209 mm a pre štvorkolku 217 mm, priatelia, takže to sú veľmi slušné čísla výšky podvozku a Duster musím povedať, že je skutočne vysoký,
fakt sedím krásne vysoko, aj keď sedadlo mám čo najnižšie. No a užívam si, ako hovorím, tú muscle car kapotu. Pôjdeme na Jasenovú. Takže LPGčko. Krásne to ide. A veľmi rýchlo to ide do otáčok. Takže musíte radiť, lebo vidíte teraz už 56 km, 3000 dačo otáčok. Radím do 4-ky. Teraz tam mám 2000 aj niečo, možno 2252 km za hodinu. Krásne, 2000 otáčok. Drží sa to na tých 2000 otáčkach. Takto, priatelia. Od 1750 do 2500 vám to ukazuje, že tu máte eko. Takže ak sa budete držať v tom rozmedzi, tak tá spotreba by mala byť veľmi pekná. Ale ja by som sa držal osobne okolo tých 2000 otáčok, lebo vtedy motor krásne vládze a tak je to asi najideálnejšie. Samozrejme, keď pôjdete do kopcov alebo kde, tak samozrejme podradiť a vtedy to treba držať v otáčkach, lebo idete do kopca. No a my sme teraz v Jasenove a pôjdeme sa pozrieť trošku mimo cesty, lebo tento podvozok, ktorý má výšku 209 mm pre dokolku, vás skutočne láka sa pozrieť aj mimo a to Duster bez problémov zvláda aj s predokolkou. No a máme tu nehociaké gumy, nejaké čínske alebo korejské, neviem čo, ale máme tu Continentály, sú fakt kvalitné gumy, 17 kolesa, guma 65, takže obrovské kolesa, fakt poriadny kus gumy. Tak ideme trošku na takú rozbitejšiu cestu a uvidíme, ako to Duster zvládne aj s predokolkou a LPGčkom. No a tu nám začína stúpanie, už sme v stúpaní, a teda by som povedal, že poriadnom. Držím motor pod plynom, aby to ťahalo. Idem len na jednotke. No a tu máme rozbitú cestu, tak pôjdem takto. Kamenistá cesta. Držím plyn. No a krásne to ide, priatelia, krásne to ide. Nič, ale absolútne nič v aute nebucha, to je taký skok. Hop. Nič v aute nebucha. Plasty, ale všetko krásne licuje, krásne, auto je krásne tiché. Iba počujem, jak pod kolesami, pod gumami praskajú tie kamene. Sme v podstate v lese, ale je tu taká nie veľmi dobrá cesta, ale dá sa po nej ísť. 16 km za hodinu. Nedávam to do dvojky zbytočne, aby autičko ťahalo. Vôbec sa toho nebojím, lebo fakt vysoký podvozok, poriadne gumy, poriadne kolesa. Už vo výbave Expression máte 17 kolesa, 65 guma. No pôjdeme ešte takto tu. No, skúsim tu zastaviť. Pôjdem trošku dozadu. Tu zvážajú drevo, takže je to cesta skôr pre nejaký traktor. Ale zatiaľ to Duster bez problémov zvláda. Zastavil som. Samozrejme mám tu asistenta rozjazdu do kopca, ktorý ma drží. Pustil som brzdu. Teraz ma pustil až.
zase ma drží, len stočíte brzdu a bude vás držať. Jednotka a skúsim sa tu rozbehnúť. Podo mnou pod autom sú kamene, tak ideme na to. Trošku to prehrablo, ale pozrite sa na to. To je paráda. Držím plyn. 2000 otáčok. Držím. Krásne to ide. Úplne super. Bol som to aj so štvorkolkou a poviem vám, že to bola iná paráda. Pôjdem teraz takto. No a tu je poriadna diera. Priatelia. To vám ukážem. Tak, stade sme prišli, priatelia. Tu som zastavil z Duster. Krásna biela farba White Glacier. No a takto pôjdem. No a tu je riadna diera. Na kamere to tak nevidno, ale ja skúsim nejaký iný pohľad. A tady to prejdem. No a uvidíme, ako to dopadne. Takže takéto kolesa, 17-ky, 65 guma, 215, 65, R17. Tak ideme na to, priatelia, podbrzdiť. Skúsime prejsť túto dieru. Ste čo najlepšie videli, ako to je. Úplne bez problémov. Ešte by som sa skúsil otočiť a ísť do tej zakruty. Tak ja sa otočím. Tak, ten podvozok vám dáva veľké možnosti. No a tu nám to bude prešmikovať. Tak nechám jedno koleso na tráve. Áno, asistent ma drží. A pôjdem naspäť do tej zakruty, lebo tam je dosť veľká diera aj kamene. V pohode som sa vyhrabal. No a teraz som zvedavý, ako to Duster zvládne s predokolkou. Pána. Tak idem do tej diery. Plyn. Wow, paráda. Úplne bez problémov. No a tu dokonca na tomto poli sa môžem v pohode otáčať s týmto podvozkom. Ten povrch v podstate ani necítim. Super. Ja ešte vám to prejdem ešte raz. Skúsim takto. Priamo s jedným predným pravým kolesom do spadu tej diery. A už tam koleso padá. Wow. Super. A skúsim ešte ísť aj tam do toho lesa hore. Či to Duster zvládne. Zase tá diera. Bez problémov. Pána. Držím to pod plynom, ale nie je to štvorkolka, takže kde by som sa dostal? To som zvedavý. Už nám to pešmi
prešminkuje, už nám to prešminkuje, už je tam limit, už by to chcelo štvorkolku, takže do toho kopca sa aj tak nedostanem, ale klobúk dole fakt pre Duster, lebo chcela by ísť, ale nemám tu štvorkolku, ale aj tak super. Idem naspäť dole. Som úplne bez slov, priateľa, lebo Duster s predokolkou bez problémov zvláda ľahší terén. Mohli ste to teraz vidieť. Úplne super, akože klobúk dole. Tento podvozok je fenomenálny. Zvládne fakt veľa. A takisto motor na LPG je takisto výborný. Nemám k tomu čo vytknúť. Musíte sa ale v teréne pohybovať pomaly, najlepšie na jednotke, aby motor vládal. Ale táto verzia je viac určená do mesta a na cesty, predsa len ten pohon LPG je na spotrebu, tak ideme už preč. Super. No, tu po ľavej strane máme takýto výjazd, priatelia. Neviem, či je to vidieť na kamere. Urobím vám aj iný záber. Tak toto. Som zvedavý, či toto Duster zvládne s predokolkou. Trošku si cúvnem ešte, pustím. Tak jednotka. Trošku to zahrabalo a ideme tu doľava. Wow, tak toto bude super. Plyn. Ó. Dobre, Duster. No to máme takúto dieru. Ideme krásne. Super. Aha. Z pravej strany som tedy vyšiel so štvorkolkou a pozrite sa, kde som sa dostal z Duster predokolkou. Máme tu takéto polia. Super. Priatelia, fakt, toto je stroj do každého počasia, alebo na zábavu, do každej srandy. Duster je proste Duster. A ideme dole. Nemám tu asistenta jazdy z kopca, tak nechal som to na jednotke. Brzdiť. No a tam kde výjdem, sa snaží to nejak. Je to dosť prudké klesanie. Tak pôjdem bez rýchlosti, pomaličky. Rýchlosť. Ideme doprava. Wow, super. Tak toto je pecka. Kde sa s touto predokolkou dokážem dostať a trochu sa vyšantiť v teréne, no najväčšia výhoda je tento vysoký podvozok, ktorý Duster má a vďaka nemu zvládne veľa vecí. No nemám slov, fakt nemám slov. Verzia LPG
len 170 Nm pre LPG plyn. Ale autičko, úplná paráda. OK priateľ, tak sme v meste, tak ideme sa trošku povoziť po meste a nielen terén. Otváram Duster, sadám do auta. Nech sa páči. Môžete vidieť, že 38 km za hodinu a už môžem radiť trojku. Ako som hovoril, ide to do otáčok. Môžete ísť takto 38 a máme tu 2000 otáčok. Takže krútiaci moment od 2000 otáčok pre LPG úplne bez problémov. Takto môžete chodiť po meste už dokonca pred 50-kou môžete radiť aj 4-ku. No a jazda v meste je veľmi príjemná, samozrejme, ale pruženie mi príde tuhšie ako pri predošlej generácii. Pruženie mi príde tvrdšie naladené, lenže je to tým, že nová Duster trošku pribrala, tak aby to nebolo také nijaké. Vidíte, 4 na 60-ke, 2500 otáčok. No a nič ma tu neotravuje, nič mi tu nepípa, akurát mi blikala tá 60-ka, že je tu 60-ka. Tam tu do trojky, 39, 40. No takto krásne máte navigáciu. Na nerovnostiach nič nebúcha, všetko krásne licuje, nič tu netrieská. Počujete len v podstate len gumy, ako prejdu po nerovnostiach. Ale už keď je proste nejaká tá veľká diera, tak samozrejme ten podvozok vie aj buchnúť, hej. Vzadu máme iba vlečenú zadnú napravu. Lepšie by to bolo, keby bola viac prvková. Vidíte, 49 a môžem dať 4-ku 51, som stále na tých 2000 otáčkach. Mohla byť vzadu aj viac prvková zadná naprava. Samozrejme verzia 4x4 má viac prvkovú zadnú napravu. Cez 3000 otáčok už môžem kľudne radiť vyšší kvalt. Som s tým maximálne spokojný. Autičko krásne ťahá. Nemá tento litrový motor na benzín, plyn. Absolútne žiadny problém s touto Duster. Táto verzia váži najviac do 1380 kg, čo není veľa. Trojka, pomalujem, dvojka. No a môžete vidieť teraz tú muscle car kapotu, ktorá sa mi tak nesmierne páči na Duster. Vyzerá to výborne. Čo na to poviete? To lomenie tej kapoty, no
Koho toto napadlo? Motor vôbec nesiaha tak vysoko, ale vyzerá to výborne. Fakt, menšie okná ako má Bigster, samozrejme. Takže je to taký, pre mňa taký malý tank. Vyzerá to výborne. Hrubší zvuk teraz na výfuku. Výfuk není potiahnutý dozadu, končí niekde pod autom, tak má to krásne teraz hrubší zvuk. Ešte keď pustíte klímu, tak vtedy ten zvuk vynikne. Ideme teraz na hlavnú. Krásny zvuk. No, môžete ťahať do 4000 otáčok. Úplne bez problémov. Je tu 100 koníkov. Úplne postačujúci motor a postačujúci výkon na každodenné jazdenie a v podstate odvezie vás všade, kde len budete chcieť, áno. Ideme naspäť do mesta. Jak to vie krásne zabrať, a to len 170 Nm. Ale na trojke cez 40 km za hodinu to krásne zaberie. Super. Určite by som tento motor ani žiadny iný v meste nepodtáčal. Určite by som nešiel pod 2000 otáčok. Nemá to rád a vôbec ani by som mu to nerobil. Nemá to zmysel ho ničiť. Lebo tieto motory same o sebe nemajú veľmi porešené vibrácie, áno. A keď ešte budete motor potáčať, tak môže to dopadnúť veľmi zle. No, pôjdeme trošku do kopcov. Takto. No a máme tu kopec vonku zumeného. Takto, keď chcem, aby mi bez problémov ťahal tento motor na LPG, tak nechám to v trojke a točí mi okolo 3000 otáčok, ale krásne ťaha. Ešte ak pridám plyn, tak zrýchľuje. Určite by som to nedal do 4, môžem to dať teraz, to je taká rovinka, a klesne to na 2000, hej, a už to není to pre neho to ideálne, pre tento motor, tak dám to naspäť do trojky a teraz úplne pohodička. Mám tam síce viac otáčok, ale krásne ťaha. Netrápi sa. Tu už je taká rovinka, tak pridám ešte a môžem to teraz dať do 4. Áno, teraz 2500. Nemôžeme povedať, že ten motor nemá silu, alebo že by nechcel ísť, alebo že by nešiel. Stačí len podradiť, keď od neho niečo chcete. Áno.
lebo predsa len je to trojvalec, LPGčko 170 Nm, tak musí sa podradiť. A do kopcov zvlášť, alebo s naloženým autom. Vtedy sa cíti dobre, ale plyn ide do otáčok, ide hneď do otáčok. Vyššie oktanové číslo, plyn sa mi zdá, že od tých 101 do 108 oktánov, čo je slušné. Preto to tak pekne ide. Na štyrke krásne sa rozbehnem. A zase trošku do kopca, taký mierny kopec. Tu už pri 90-ke môžem mať aj 5-ku. Není to strmý kopec a 3000 otáčok. Auto krásne ťahá, krásne ide. Super. Super Duster. Maximálne spokojný s tým.